Pán Murín z základnej organizácie Výgľaš. Momentálne bývam na Výgľašskej hute Kalinke a zaoberám sa liečením klieštika od roku 1999. Vytvoril som si takú vlastnú metódu. Viem, že o klieštikovi už bolo popísané o liečení veľa vecí, ale ja by som vám chcel ukázať takú praktickú vec. Dá sa to povedať, že je to čiastočne biologický boj, samozrejme spojený aj s tým chemickým liečením, ale podstatne menej je tej chémie použité v tomto prípade. Systém spočíva v tom, že odpozoroval som to od vyrojených včel aj tak ďalej, že vyrojené včelstva alebo aj roje klieštika majú niečo menej ako ostatné včelstvá, ktoré zostali všetky. Len tie roje ešte bývajú vždy zavčasu a stačia si ešte toho klieštika aj doniesť a tiež aj vyrojené včelstvo. Moja metóda spočíva v tom, že robím to podobne, ako keď sa včely roja. Len ja to robím v období medzi 10. a 15. júlom, kedy dostávam včelstvá do bezplodovej situácie. A robím to, dá sa to aj skôr robiť, aj pred tým 10. 15. júlom, ale včelstvá si ešte vtedy donesú klieštika a po 15. júli zase, keď sa to robí, tak už to včelstvo, ten odloženec sa nedostane do takej sily. Tak ja to robím formou odložencov a teraz vám ukážem, ako to robím. Včelstvo s matkou, plodom odložím prakticky z úľa všetky plodové rámiky, urobím z nich odloženec. Čiže úľe mám na optimálovú mieru, optimál, a mám dve plodiská, dva medníky. Táto bola len na jednom medníku, nebola až v takej síle ako tie ostatné. Ešte chcem podotknúť, že pri tomto spôsobe mi prežívajú včelstva, ako aj tohto roku bol veľký výpad včiel a mne z 23 kmeňových včelstiev a 17 odložencov, ktoré som urobil v lani, prezimovalo 100% včiel. A keď mám nejaký výpad včiel, no tak to je tak jedno, najviac dve včelstva. Takže si myslím, že táto metóda proti klieštikovi je dobrá. Prečo? Klieštika, plod, ktorá matka kladie v júli a neskoršie, to už ide do zimy. Čiže my musíme chrániť plod už v tejto dobe, v júli a auguste, aby bolo čo najzdravšie včelstvo, najmenej klieštika, išlo do zimy. My keď liečíme, čo ja v septembri alebo v októbri, to už je neskoro. Včelstva sa musia liečiť skôr. Keď som prepočítaval čiste teoreticky, ako sa množí klieštik, na to, tak som prišiel na to, že z jedného klieštika, ak sa počas generácie včelieho plodu
rozmnoží z 1 na 2, tak myslím, že od 1. februára, keď by bol jeden klieštik, tak do 13.7. by mi bolo, rádové je to geometrickým radom, tak do 13.7. sa namnoží na 512 kusov klieštika. A tu už 512 kusov klieštika už robí dosť zle na tie včely, už ich decimuje. Tak tu je preto ten čas, kedy sa robia tieto odložence. Lebo keby sme ešte nechali ďalšiu generáciu ďalej, tak už je to 1024 klieštikov. A 1024 klieštikov to už robí zle. Tak preto v tejto dobe, aby sme liečili ten zimný, ten plod, ktorý už ide do zimy. K tej tabuľke, čo som tam rozmnožovanie klieštika, tak tu len tak graficky znázorniť. Keď začína matka plodovať, povedzme vo februári, to je znázornené, február, marec, apríl, máj, jún, júl. Čiže vo februári máme málo plodu, ale aj keď som začal tým jedným klieštikom, tak aj jeden klieštik. Tam neovplyvní ten jeden klieštik ešte nič. V marci narastá plodová plocha a klieštiky sú 2 alebo 3, no. Tak ešte tiež stále nie. V apríli je tá plodová plocha už väčšia podstatne, ale aj klieštikov je tam viac. To čierne to je akože klieštik na plode. V máji je do konca mája tá plodová plocha najväčšia u včiel a klieštika tiež viac, ale po máji už júl už plodovanie matky klesá. Čiže v júni už je plodovuje menej, ale klieštika aj viacej. V júli už je ešte menej plodu, ale klieštika je ešte viacej. A tu ho treba seknúť, toho klieštika. No tak preto robím tieto odložnice. No a tak, teraz ideme hľadať do úľa plodové rámiky. Ujenie, tento si odložím na bok. Tu už je plod, pritom keď prekladám tie plodové rámiky, tak sa pozerám, či je tá matka, ale nejako veľmi ju nehľadám. Lebo potom robím iným spôsobom, aby som ten odloženec musím dostať bez matky. Tu už plodný je to. A ideme do prvého plodiska. Teraz matku sme nenašli, tak to robím tak, lebo hľadanie matky je strašne zdĺhavé. V tej dobe sa matky zle hľadajú. Tak niekedy aj 3-krát človek prejde úľ a
nenájdejú, tak preto chytím rámik a strasím. Hej. Toto sa medné rámiky, tie si dám na bok. No a pokračujem. Teraz vyberiem rámik. A strasiem. Takto som čerstvo zbavil matku. Prázdny priestor vyplním medzi stienkami. Teraz založím riešku a teraz rámiky, z ktorých som postriasal včely, na ktorých je plod, vrátim naspäť. Tak. Teraz úľ zavriem. Takto, tak teraz včely som zbavil matky, teda plodové rámiky som zbavil včiel, matka zostala na spodku, lenže rámiky plodové by bez včiel zahynuli, tak nechám tak, aby za čas tie rámiky obsadili. Zatiaľ, kým budú obsadať rámiky, idem urobiť ďalšiu rodinu týmto spôsobom a ešte aj tretiu môžem takto urobiť. Potom, keď urobím tú tretiu, tak sa vrátim späť. Rámiky sú už obsadené, tak môžem a preložím ich na nové dno. Čerstvo je bez plodu. Vtedy dám kyselinu mravčiu a úloha sa mi skončila. Plodové rámiky sú už obsadené, sú v novom úli, čiže môžem ho zavrieť. Tento úľ nechám do večera, aby lietavky vylietali sem naspäť, lebo niekedy sa stane, že lietavky vyrabujú tento odloženčok, keď ho nechám blízko. A večer, keď sa dolieta, tak ho premiestním na iné miesto. Samozrejme, je tu plodu, je tu menej zásob, tak odloženčok treba hneď krmiť. Dať im podnecovaciu znášku, aby mali dostatok zásob. Nechať ich tam na 5 kg a už potom, kým sa matka vyliahne, spotreba veľká nie je. Keď sa matka vyliahne, začne plodovať, potom ich normálne krmiť na zimu. Matka okolo začiatkom augusta, do 5. augusta mi kládli prakticky všetky matky. A na druhý rok boli z toho rodiny, že sa ešte aj rojili. Ženci nemajú matku, plod majú, sú nútené vychovať si svoju matku. Preto ale, aby nebola tá matka úplne nejaký kripel, tak ja to robím rôznymi spôsobmi, ale na 4. deň prehliadam ten odloženec a všetky matečníky. Ak nájdem zavičkovaný matečník,
to znamená, že je to na 7. deň, tak je na starom pôde. Ten matečník vyhodím von. A už buď, ak nechcem mať veľa roboty, tak nechám, nech sa vyliahne matka z nej, to je ako náhradná matka. Môže sa pridať matka už aj kladúca, ale v tej dobe, júl, ako dobre viete, vtedy sa matky veľmi ťažko príjmajú. Tak tam je to riziko. Lepšie príjmu matečník ako matku. Tak preto týmto spôsobom. Sú menšie straty. Vhodná metóda, keď si chceme rozšíriť aj včelstva. Napríklad tam, kde boli veľké úhyny včelstiev, tak ja urobím z 20 rodín kľudne 40 s týmito odložencami. No len už také, čo ak by bola vyrojená rodina, tak z tej nerobím, tam už iné opatrenia sa treba robiť, ale keby boli nevyrojené, tak z 20-40 urobím. Tak tam je dobre na rozširovanie včelstiev. Ďalšia metóda je taká menej pracná, aj keď nechcem rozširovať, tak je vychytiť matku začiatkom júla, dať do klietky. Zavrieť ju na 24 dní do klietky a potom sa doliahne všetek plod. Tam dám kyselinu mravčiu a môžem matku vypustiť, kladieť ďalej. Nič sa nestane, včelstvo ide krásne silné do zimy.